Bohatá je obec, ktorá dokáže naplniť celovečerný program v rámci svojej obecnej réžie krásnymi vystúpeniami. O Farnej túto skutočnosť vie už celý región, veď kultúrne telesá ako Nádaž, Vox Mirabilis, Rozmarín, detičky z miestnych škôl či materskej školy vždy zaujmú vďačné miestne publikum. Tak bolo aj na tohtoročných obecných oslavách minulý víkend, keď Farná slávila okrúhle jubileum prvej písomnej zmienky o obci. Mimoriadne sa teda začalo v piatok po obede zasadnutím obecného zastupiteľstva, ktoré malo milú úlohu udeliť ďakovné listy tým najzaslúženejším. Vážení prítomní, milí hostia, srdečne vás vítam na slávnostnom zastupiteľstve, ktoré sa uskutoční pri príležitosti 860. výročia od prvej písomnej zmienky o obci Farná. V tomto duchu sa budú niesť aj tohtoročné obecné slávnosti. Pri tejto príležitosti by som sa chcela poďakovať predstaviteľom občianskych združení a občanom, ktorí niekoľko rokov nezištne a na úkor svojho voľného času sa podieľali na úspešnom rozvoji našej obce. Som presvedčená, že tak, ako môžeme byť hrdí na bohatú históriu Farnej, naši potomkovia budú hrdí na to, čo dokážeme urobiť pre svoju obec dnes. Starosta, stretávame sa zase pri obecných slávnostiach. S čím ste začali tentokrát? No tentokrát sme sa venovali hlavne tomu, že oslavujeme 860. výročie prvej písomnej zmienky o našej obci Farna. Tak celý program sme sa snažili trošku v tomto duchu zorganizovať. V prvom rade sme uvažovali, aby sme to 860. výročie o tej prvej zmienky o obci Farna nejako vedeli aj zdôrazniť, tak sme sa rozhodli, že oceníme určitých občanov, ktorí pre túto obec už veľa spravili. Obecného zastupiteľstva sme sa dohodli, že budú to predsedovia občianskych združení, ktorí nezištne a na úkor voľného času robia tú svoju robotu a robia to v prospech obce. Som veľmi rada, že som konečne mohla spoznať aj poslancov obecného zastupiteľstva. Ako by si ich charakterizovala ty? A ja som rada, že ste ich spoznali a že ich trošku zviditeľníme, lebo charakterizujem ich určite len pozitívne. Všetky problémy, ktoré riešime na obecnom zastupiteľstve, vždy, aj keď sú nejaké pripomienky, ale vždy sa nejako dohodneme, majú určité dobré názory, ja to tiež rešpektujem. My sme sa hneď na začiatku dohodli, že budeme robiť všetko v prospech obce, nebudú tu medzi nami žiadne konflikty, aby to obec nepociťovala, ale názory si povieme navzájom. A pomáhajú ti? Pomáhajú, jednoznačne pomáhajú. Čo sa týka programu, bude aj tento rok bohatý určite? Tento rok bude tiež bohatý program, ale nie natoľko ako predchádzajúce roky, lebo bohužiaľ nedostali sme dotáciu na tieto dni obce, takže to musíme hradiť z vlastných zdrojov, čo sme vyčlenili v rozpočte. Snažili sme sa v každom prípade osloviť všetky talenty, čo máme v našej obci, a aby sme ich ukázali a hlavne cez tieto spoločenské organizácie, združenia a jednotlivcov teda bude ten program zostavený. Farna je typická aj tým, že tí ľudia naozaj prídu na tie podujatia. Zase budete mať plné publikum? Neviem. A ja som teraz zvedavá, či budeme mať plné publikum, lebo možno, že tento rok ich ten náš program natoľko neoslovil, no ale verím tomu, že budeme mať teda to publikum. Vráťme sa teda na chvíľku k programu obecných dní. Oslavy trvali 2 dni a vystúpilo množstvo známych a obľúbených tvári z obce, regiónu aj zo susedného Maďarska. Dávnejšie nás už atakovali naši milí diváci mailami ohľadne zviditeľnenia členov obecného zastupiteľstva tejto obce.
Netušili sme prečo, veď Farná patrí do Levického regiónu a je pomerne vzdialenejšia Novým Zámkom, no vypočujúc si krátku samocharakteristiku jednotlivých poslancov, našli sme množstvo prepojenia s naším mestom. Záujem o poslancov z Farnej je teda pochopiteľný. Sa volám Emeša Farka, som hudobná technička, robím vo Farnej. Koľko ste už poslankyňou? 10 rokov, tak približne. No a ako prispievate k tej pohode a ako pomáhate pani starostke pri práci? Každý deň sa stretávam ľudí, keď mi nejaké problémy povedia, tak skúsim to buď ja vyriešiť, alebo cez pani starostku. Volám sa Emike Baláš a som učiteľka na tunajšej základnej škole. Okrem toho spievate vo Vox Mirabilis? Áno, taktiež spievam a v kultúrnom živote mám dosť veľa práce. Ako sú spokojní obyvatelia s prácou školy a škôlky tu vo Farnej? Podľa mňa sú spokojní, síce je to malá škola, sme v jednej budove, snažíme sa aj tu v dedine rôzne programy a podujatí robiť s deťmi. Si myslím, že treba držať tú školu, lebo potom by nebol ten kultúrny život taký, aký je. No vo Farnej je naozaj veľmi bohatý kultúrny život. Áno, veľmi bohatý. Napríklad vianočnú slávnosť spolu zorganizujeme, aj Deň Matiek a obecné slávnosti. Aj teraz utekáte? Aj teraz, hej. Kam? Lebo som porodkyňa a deti nakreslili obrazy, moje obľúbené miesto v dedine. Takže idete porodcovať? Áno, idem porodcovať. Volám sa Góra Žolt, pracujem ako lekár v Nových Zámkoch na úrazovej chirurgii už 12. rok. Predtým som pracoval v Železovciach na chirurgickom oddelení. Takže Novozámčania vás poznajú? Áno, poznajú ma. Vedia o vás aj to, že ste z Farnej? Myslím si, že tí pacienti, ktorí ma poznajú, lebo sa pýtajú, že v podstate odkiaľ pochádza človek, takže ja nemám problém to povedať, že odkiaľ pochádzam. A čo by ste povedali o svojej obci? Krásna obec. Ja som spokojný, v podstate dobre sa tu žije. Ja si myslím, že moje predstavy sú takéto, že ten dedinský život je krásny. Akú máte starostku? Starostka je výborná. Akých máte poslancov? Dobrá je spolupráca s nimi, preto všetko funguje dobre medzi nami, vždycky sa vieme dohodnúť medzi sebou, takže ja si myslím, že spolupráca je dobrá. Som zamestnanec ministerstva vnútra, robím v Bratislave, poslancom obecného zastupiteľstva som už 6. rok. V roku 1986 sme sa z Farnej s rodinou presťahovali do Nových Zámkov, ale keďže mám rád túto obec a som sa vracal aj kvôli kamarátom a najmä mojej babke, tak v roku 2009 som sa opäť prisťahoval, oženil a založil si rodinu tu vo Farnej. V roku 2010 som sa tým pádom stal poslancom obecného zastupiteľstva. No, čo by ste nám vypovedali o obci Farna? Obec Farna je veľmi krásna obec, mám ju veľmi rád. Aj preto som sa vrátil naspäť do rodnej obci. Sú tu veľmi súdržní ľudia, dá sa na nich spoľahnúť, človek ich môže požiadať o pomoc, nie je problém aj o pomoci, vstanú a prídu o pomoc. No, skúsme charakteristiku Nových Zámkov, keďže ste tam bývali. Tak Nové Zámky, to sa nedá porovnať. Koľko členov má obecné zastupiteľstvo? 7 členov. Takže niekto nám tu dnes chýba? Áno, chýba, je v práci, čiže oslovila ho práca a nemohol sa zúčastniť. Volám sa Ladislav Straňák, bývam vo Farnej a robím ako vodič povolený v Železovciach. A ste najmladším poslancom? Som najmladším, ako služobne, áno. Druhý rok som. Aký bol váš volebný program? Volebný program som mal taký, že aby sme trošku obnovili naše chodníky, cesty. A podarilo sa vám už niečo vybaviť? Niečo sme aj spravili, niečo nie, a niečo je aj rozbehnuté. Ako by ste hodnotili prácu starostky? Starostkou je spolupráca dobrá. Bárkedy jej môžeme zavolať, vždy má otvorené dvere. Ako poslanec ste spokojní? Áno, som spokojný. Volám sa Jan Wolf, bývam tu vo Farnej, som zamestnaný tu v miestnej poľnohospodárskej firme, ktorá je medzinárodná firma. Kedy ste poslancom? Poslancom som v prvom volebnom období, asi z najmladších som. Pôsobíte tu v obci, čiže pracujete tu celý deň, potom robíte pre obec ako poslanec. Je to výhoda, nevýhoda? Je to výhoda určite. Môžem sa stýkať každodenne s ľuďmi, takže aj problémy vieme skorej riešiť, ako by sme robili voľakdeň. Nemal som prakticky žiaden volebný program, povzbudzovali ma ľudia, aby som išiel za poslanca. Hlavnou prioritou je pre mňa, aby malo a zachovalo tie veci, budovy a majetky, čo sme mávali aj doteraz. Takto dnešné podujatie už
už robíme mnoho rokov za sebou. Aktívne sa zúčastňujeme aj ja, aj kolegovia z celého združenia v rámci obecných slávností a dávame toto všetko, aby to klapalo, bolo dobré. Farná je typická tým, že tie miestne telesá vystupujú a vedia spraviť naozaj krásny, bohatý program. Áno, každý rok sú pestré programy a pekné programy, ozaj môže vyniknúť aj Čemadok z organizácie, alebo Vox Mirabilis, Rozmaring, či tu máme ešte Nádaš, o tom aj nehovorím, čo je aj medzinárodne asi populárne. A sme na nich ozaj veľmi hrdí všetci. Určite mnoho našich divákov doteraz netušilo, že táto obec zriadila už pred 13 rokmi vlastnú obecnú políciu. Odkedy ste tu obecnou policajtkou? Od roku 2003. Neskutočne dlhý čas. Áno, 13 rokov. Stále ste bola sama? Nie, momentálne som len sama. Ako vyzerá váš taký klasický deň? No, ráno idem do roboty na 7:30, pôjdem za starostkou, porozprávame sa o tom, že aké povinnosti budeme mať. Mám služobný telefón, keď niečo náhodou, tak ľudia na to volajú. Riešili ste niečo kuriózne počas tých 13 rokov? Áno, mala som taký prípad, že v noci vlámali do potravín a vtedy som chytila páchateľa. A nebála ste sa? Nie. Musíte absolvovať nejaký kurz, aby ste sa mohli stať obecnou policajtkou? Áno, trojmesačný kurz je v Bratislave. A má obec Farná spokojnú obecnú policajtku? Áno, ja som spokojná. Naša televízia taktiež neodišla bez milého darčeku. Je dobre vedieť, že si našu prácu takto cenia dokonca aj mimo okresu Nové Zámky. Samozrejme sme radi súčasťou vašich podujatí všade v regióne a prídeme vždy zväčšniť príjemné a vzácne chvíle. Stačí nás zavolať.